ako bolo povedané, teraz by bola tá fáza výkladu témy. Troška sa môžeme vrátiť do konceptu. Prvé stretnutie bolo stretnutím snúbenectvo a manželstvo podľa kódexu kanonického práva. Boli to troška technické, ale veľmi užitočné informácie. Technické v tom zmysle, že ten jazyk kanonický je troška taký nejaký veľmi presný a nie je moc obrazný, symbolický, ale preto, aby veľmi jasne zadefinoval, kto môže vstúpiť do manželstva, za akých okolností, kto by mohol mať prekážku, čo všetko si všímať pri chodení, aby sa vyhlo možnosti uzavrieť neplatné manželstvo. To všetko bolo teda predmetom toho predchádzajúceho stretnutia. Dnes máme viac teologické, viac duchovné stretnutie aj na základe rôznych skúseností, ktoré za tie roky, alebo možno už 10 ročia, ktoré sa púte a stretnutie mladých organizujú vo Vysokej nad Uhom, tak aby sme dostali taký fundament, duchovný fundament, týkajúci sa manželstva kresťanského, katolického, sviatosného. Takže otec Pavol, nech sa páči. Môžete si samozrejme potom aj vziať modlitbu, ktorú máme k svätému Valentínovi vytlačenú. Hej. Raz som povedal takú myšlienku, že ja sa nemodlím k Bohu, ktorý by nevedel objať. Že vzťah s Bohom, to nie je vzťah s energiou, ktorá všetko dokáže. To nie je žiadna sugestia, že určite nie, to nejaká vyššia moc. Ježišove ruky pribité na kríži sú znakom toho, že on vie objať. Aj keď sú pribité na kríži, ale on má ruky. Čiže tým, že Boh sa vtelil do človeka, získal ľudskú prirodzenosť, ktorú on sám stvoril, a Boh sa stal človeku tak blízkym skrze kríž, utrpenie, skrze to všetko boľavé, čo musel on prežiť v tom ľudskom tele, aj v duši toho odmietnutia, Bože môj, prečo si ma opustil, to všetko sa tak stalo, aby Boh bol ešte bližšie človeku. Aby sme mohli mať s ním vzťah. Aby to nebolo len stretnutie nejaké v modlitbe, že asi si nejaký majestát a ja som taký maličký a tak sa ti kláňam. Ale on je milujúci. On si zobral človeka za partnera. On ho pozval k spoločnému životu. A preto Boh, keď si vyvolil človeka alebo stvoril tak a potvrdil ho práve obetou na kríži a vykúpením, v podstate stal sa súčasťou ľudského príbehu. Každý z nás má svoje kríže. Má možnosť zomierať. Lebo zomierame. Tým, že sa narodili, tak sme začali zomierať. To je iba tí, čo sa narodili, môžu zomierať. Čiže máme taký príbeh a s ním spojený, že naozaj človek, keď sa spája s Bohom a Bohu je všetko možné, tak aj náš ľudský príbeh je plný večnosti. Je plný tých Božích možností. Že zázrak existuje, že existuje, že sa to stáva. Keď mám duchovnú obnovu pre mladých, rozprávam im o vzťahoch, o láske, o seba prijatí, o seba hodnote, aby si uvedomili vlastnú cenu, aby ju nezahodili, ale po nej túžili. A teraz hovorím, že ty si naozaj takým vzácnym človekom. Len skúsi to uvedomiť, a im to môže byť jedno, či áno, či nie, ty nežri. Ale potom im hovorím, a počuli ste o zjavení Panny Márie v Guadalupe? A nepočuli. V Mexiku. Tomu Diegovi na tom jeho plášti, na tunike,
vznikol obraz Panny Márie, ktorý sa nedá, nevieme, ako nebol ľudský namaľovaný. Dokonca sa vznáša nad látkou 31 mm. Mikroskopom zistili, že on je v lufte. A že doteraz ho nemuseli vôbec reštaurovať. Všetky kostoly maľovali, keď tam tie sviece horeli a všetko čmúdili a zadymili, všetko opravovali, obraz, všetko. Ten obraz má živé farby 500 rokov. Nevybledli, sú nepoškodené. A zistili, že na tom obraze počuť toľko srdiečka. Že Panna Mária čaká Ježiška. A v očiach našli drobné mikroskopické tie negatívy toho biskupa pred 500 rokmi, ktorý tam kľačal na kolenách pred Diegom, pred tým zázrakom Panny Márie. Keď sa mladí nad tým zamyslia, hovoria, fakt toto je? Áno, to je. Skúmajú to ľudia Nobelovej ceny vedecky a hovoria, že to nie je neuveriteľné. Sa to nedá vysvetliť. Alebo Eucharistia. Že 5 hrudiek krvi majú rovnakú váhu na tisíciny gramu a 5 hrudiek spolu majú takú váhu ako jedna hrudka. Fyzikálne je to nemožné porušenie fyzikálnych zákonov. Je to vysvetlené tým, že Kristus je prítomný v každej partikule ten istý. Čiže ak niekto prijal dvoch Ježiškov, sa mu zlepili tie hosty, sa stáva niekedy, keď nás rozdáva, že sú zlepené, tak nebojte, tam nie sú dvaja, to je jeden. A že nedostal si viac Ježiška, to je jedno, či je celá, alebo zlomená hostia, stále celý je tam Ježiš. To je také krásne. A také zázraky existujú. A vtedy, wow, tí mladí, to také zázraky sú, áno. To môžete si pozrieť na internete 16 eucharistických zázrakov v Taliansku. To je tam rozoberajú vedeckých skúman a už staročia. A zrazu človek zistí, že aha, asi nebo existuje. Asi je tu večnosť, že život nie je len o tom, že ako sa mi darí, koľko zarobím a či mám zjesť a len aby som neochorel. A čo najdlhšie vydržal v stave tu na takom ľudskom. A že človek zistí, že naozaj tu je nebo. A že môžeš zažiť skúsenosť toho dotyku s tým zázrakom, s tým, čo je také silné. A preto my keď veríme Boha, ktorý je ten objímajúci, že to nie je ani sluha, nie je to ani energia, ale je milujúci, Boh vášnivo milujúci, on s vášňou objíma. Viete, jak to Ježiš objíma? On neuriteľne objíma, srdčičke vedie, nie? Ako Ježiš objíma. Vášnivo objíma. Hej, on je milujúci muž. Muž, ktorý miluje, je to dokonalý, všemohúci Boh. A je tak ľudský, až neuriteľne ľudský. A on tak túži po spáse človeka, my sme neverili, ako veľmi túži po človeku, veľmi túži. Čo by za to dal, keby človek chcel prísť do neba? Čo by on za to dal? Už dal život. A čo ešte má dať? Čo ešte môže viac dať, keď dal už dať seba? Preto je fakt na nás, či chceme. Stačí podať, áno, Pane, chcem a dôverujem. A on ťa vezme do náručia. On ti pomôže. To je také krásne, že je s tebou. Ja som zažil takú milosť, takého pozvania, lebo mám strašne nabitý kalendár, že nemám kedy sa zastaviť jednoducho. Čo mi chýba? Máme v centre každé ráno adoráciu. Od 7 do 8 adorácia. Asi rok, aj niečo. Okrem nedele, v nedelu necháme tak voľnejšie, máme omšek, my kňazi a tak. Hej, ale každý deň adorácia. Snažíme sa udržať tak a mladí sa tešia, tí maci a mladí, čo prichádzajú, hodina ticha pred Kristom, úplne ticho pred Kristom, každé ráno. To je tak silné, tá chvíľa s Kristom, lebo on hovorí v tichu, nie v luku. V luku my hovoríme, v tichu on hovorí.
Čiže keď my len do neho hučíme, čo všetko chceme, ešte k nám neprehovoril. Až keď necháme pauzu, sa nadýchni a prestane hovoriť. A on začne, jak hovorí tomu srdcu. To je veľmi silné. A teraz si predstav, že on tam je, živý Boh v Eucharistii. Tak na tých zázrakoch eucharistických sa premení a je tam kúsok srdcového svalu človeka. Viete o tom. A my máme pod spôsobom chleba Krista a ho príjmame, aby sme dokázali zjesť, prehltnúť. Lebo keby to bolo pod spôsobom tela, a nie chleba, tak by sme museli naozaj prijímať tie kúsky ľudského srdca. Aké, ako naozaj sú. Lebo to je naozaj. To ozajstné je Ježiš, živý Boh v Eucharistii. To, čo my vidíme, spôsob chleba. My vidíme spôsob chleba, ale prijímame Kristov srdce. Čiže to je to krásne. Že podstatné to nie je to, čo my vidíme, a to, čo sa deje. Čo je tam vnútri. A my adorujeme živého Boha tu na. A keď je adorácia, tak môžeš počuť tlkot srdca. Ak máš čas ticho byť s Kristom, môžeš počuť, ako bije jeho srdce. Ak otvoríš uši srdca, môžeš počuť, ako k tebe on hovorí. A jeho slova sú o láske. A neuveriteľné o láske. On stále vyznáva lásku. Každým úderom srdca sa vyznáva lásku. Čiže to je spojenie s Kristom. Spojiť sa s ním. Aby už, ako hovorí svätý Pavol, že už nežijem ja, alebo mne žije Kristus. Čiže keď ty príjmeš Kristovo srdce, tak Kristovo srdce tebe má tlcť. Lebo je v tebe, živé. To si to predstaviť, že jak to vlastne bije Kristovo srdce vo mne. Ako to vlastne je, že sa zjednotiť s Kristom. Príď tvoje kráľstvo, buď tvoja vôľa. Keď to stále opakuješ dookola, ak stále to myslíš úprimne, seriózne sa modlíš, Oče náš, fakt snažíš sa žiť tak, ako Oče náš hovoríš, vieš, čo ti povie po to, takej ozajstnej, pravdivej modlitbe, tak nech sa stane aj tvoja vôľa. Keď toľko hovoríš, že buď moja vôľa. Lebo keď človek túži po Božej vôli, tak Božia vôľa je jeho vôľa. Alebo jeho vôľa je Božia vôľa. Lebo túži po Božej vôli. A Oče náš, to nie je len o tom, že sa modlíme a sa zjednúcuje. Modlitba má hnutie v sebe. Má dynamiku. A nás tá modlitba spája s Bohom. Čiže modlitba, to nie je to, čo Boh potrebuje, to my ju potrebujeme. Lebo naša modlitba nás pripravuje na vzťah s Pánom. A sme ešte hĺbšie mali z vzťah, aby v nás mohol žiť ten živý Boh. A potom, keď žiješ s ním to, tak prečo by si nemohol byť vypočutý? Keď ty s ním máš také pekné priateľstvo, keď ste jedno, spojení, ako hovorí svätý Pán Ježiš, sa modlí, aby sme boli jedno, ako ty vo mne, a oni, že to je tak nádherné, tá veľkňazská modlitba o jednote. A to je to prijímanie. To je tá Eucharistia, zjednotiť sa. To je sviatosť lásky a jednoty. Zjednotiť sa. Čiže Božie dielo sa deje vtedy, keď sa spájame s Bohom. Skrze sviatosť lásky a jednoty sa s ním zjednocujeme. A proto naše modlitby fakt sú takým stretnutím s Pánom, ako by on čakal, čo povieš. A vyriekni modlitbu a on túži splniť tvoju prosbu. Lebo si s ním. To je to spojenie. A keď si plný tej jeho lásky a tou láskou chceš milovať blížnych, tak ten vedľa teba cíti, že niečo z teba vyžaruje. Že to je živý Boh. Že s ním kráčaš. Že to veľmi silné. Pýtali sa ma, že prečo Anka je teraz taká topka, že toľko zázrakov nejak sa všade deje a toľko modlí neba a tak. A hovorím, ja som pýtal, že prečo? Lebo ona prijala viatikum. Ona bola na svetom prijímaní tesne pred smrťou. A ten vojak strelil do Eucharistie. Ten vojak nevedel, že bola akurát na prijímaní pár hodín predtým. To bolo tesne po polnoci, keď zomrela. A ona večer bola na svätej omši, na spovedi, na prijímaní. Ten vojak strelil do Eucharistie v nej. Čiže my, keď príjmeme Eucharistiu, to, čo je v bohostánku, je v nás. Vy ste
tie bohostánky teraz tu. Každý z vás je bohostánkom. Si to uvedomujete? Ste boli na príjmaní, nie? Je v tebe ten živý Boh, čo v bohostánku? Kľudne sa môžete pred druhým pokloniť, aby ste uctili Boha v zeme. A keď človek chodí na príjmanie, tak sa posvedcuje. A Boh pôsobí v ľudskom srdci. Lebo je živý Boh, nekonečný je v nás. Jeho srdce v nás točie. A to je to, čo budeme zažiť. Byť ľuďmi Eucharistie. Nás čaká kongres eucharistický. My sme dneska rozoberali na Rade pre mládež v Bratislave, že ako pripraviť mladých na tento kongres. Lebo mnohí tam nepôjdu, ale môžu rozumieť Eucharistia, túžiť po nej. Preto vás povzbudzujem, chodívajte každý deň na sväté príjmanie, aj môžete. Prijímajte ho s vierou a láskou a bude robiť zázraky v vašom živote. Lebo to on koná vo vás, to nie vy. To on spôsobí, že vieš odpustiť, lebo si ho prijal. Lebo to on v tebe koná. Ti dáva nadľudskú moc, lebo je všemohúci Boh. Ak povieš, Bože, pomôž mi, chcem ťa prijať s láskou a pomôž mi, on to bude robiť. Lebo si ho prijal s čistým srdcom. Bohoslavený čistým srdcom, lebo oni uvidia Boha v sebe i okolo seba. Ty vidíš očami srdca. Ty počuješ očami srdca, ako to, či je to srdce. Tá ušami srdca, počuješ to, ako ho je pri tebe. Čiže pozvanie k modlitbe je pozvanie k načúvaniu Pána, aby k nám on hovoril. Lebo my často veľa rozprávame o modlitbe a málo počúvame. A naša modlitba má pripraviť na počúvanie. Čiže my povieme, že Bože, hovor, tvoj sluha počúva. A on prichádza a koná. A tak on premenia na život. Že dajte si čas, chodie kedykoľvek na ticho, na adoráciu, do kostolíka na chvíľku stichnú, na 15 minút ticha. Často to robte. Ak môžete, dajte si adoráciu, choďte za drkou, choďte, čerpajte z toho. Fakt, budete pociťovať, že Bohu je všetko možné. Uveríte to, lebo sa tu bude dieť aj v vašom živote. Že jemu je všetko možné. Fakt, že je to zázrak. Som spomínal na svätej omši tie zázraky uzdravenia. Nie? Normálne ja som sa tým zastavil, že Pane Bože, to čo robíš? Jak to je možné, že také veci ponúkaš človeku? Vieme, že svätý Augustín hovorí, že žena, ktorá bola zneužitá, znásilnená, je stále pannou. Žena neprišla ten dar, je stále nevinná, je čistá. Logicky tak vychádza, nie? Že vlastne, že... A dokonca hovorí o tom, že je mučeničkou. V čistote. Nikto ju nebude blahorečiť ako Anku, alebo svetu Mariu Goretti, alebo iné dievča, ktorá zomrela kvôli čistote. Ale ona zomiera. Odtedy, čo aj to urobili, ona zomiera. Noč má nočné moria, trápi sa. A preto si zaslúži blahorečenie, ani to neurobí. Lebo nechce ona byť zviditeľnená, ale si vytrpela svoje. Preto to vlastne ten zázrak uzdravenia je v podstate súkromným blahorečením. O ktorom nikto nevie. Ona sa teší. Hovorím to si pekne, zrámuj tú lekárskú správu. Dôkaz o zázraku na tvojom tele. Stalo sa. Je to zázrak. Je to ozaj niečo, čo sa nedá vysvetliť. Aj tak píšu tí lekári, že nevysvetliteľného dôvodu je opäť fyzicky. Hej. Pánov, a pritom roky tam chodia k tomu lekárke. Čiže to lekári sú hotoví z toho. A chcem vám povedať, že toto existuje. Ak toto existuje, že existuje uzdravenie človeka, ak existuje táto milosť, že sa to deje, tak príjmime túto milosť uzdravenia do vlastného života. To je tak nádherné, že môžeme rátať s Bohom vo svojom živote. Rátať s ním, že je s nami. My sme s ním, on je s nami. Tak si navzájom pomáhame. Byť s Bohom. Byť s Pánom. A potom, ten náš ľudský príbeh, nie? Byť s Bohom znamená nemať žiadnu chorobu, nikdy nezomrieť, nie? Nás budú musieť zastreliť, hej? Lebo choroba nepríde, ako bežne ľudia, lebo mám silnú vieru a má na zem. Žiť s Bohom neznamená mať všetko tip-top. Žiť znamená, s Bohom znamená byť s láskou objatý. Veď častokrát tí, čo milujú, majú všelijaké kríže, nie? Dokonca máme doplňať
Kristo, na Kristovom kríži to umočenie. A dokonca ti, on ti dá kríž, ale nepresilí tvoje ramena. On vie, koľko uniesieš. Tak ti toľko dáva. Takže keď ti dal, tak to poriadne omým. Lebo tým, že omýmeš kríž, prichádzajú obrovské milosti. Obrovské milosti. Preto chcem vám povedať, že najstaršia modlitba je utrpenie, najstaršia modlitba a najdokonalejšia modlitba je utrpenie. Bolo možno spať Bohu svanaté reči, ako ho ľúbiš, ale príde kríž, tam nepipneš, sa ticho, trpíš. A čistá modlitba. Takže skrze kríž sme povolaní k tej láske a k vykúpeniu skrze naše obety, hej, na našom kríži. A je to veľmi pekné. Čiže keď máš problém nejaký a ťažkosť, obetuj to ako dar Bohu na konkrétny úmysel. Hej. A on to môže vypočuť. Lebo obetuješ na konkrétny úmysel za niekoho chorého, za niekoho, čo potrebuje milosť. Tak to obetuj ťažkosti. A prežij srdci radosť z toho zomierania. A vtedy sa budú diať veci. Čiže pred Bohom existujú tie duchovné hodnoty našich modlitieb, pôstov, obiet, sebozaprení. To sú nádherné dary. A my ich môžeme darovať niekomu, ak sa po to rozhodneme. Som sa toho jedného chána, ktorý sa pohostil za svoju budúcu manželku. Každý piatok a každú stredu. 7 rokov. Dosť, nie? Babi, si to viete predstaviť? 7 rokov sa postil, aby ho našiel. A našiel. Perfektná dievča. Tak sa som sa tomu tešil, že tá jeho obeta mala zmysel. No jeho vnútorne prehlbovala s Bohom. A to je krásne asi, že priniesť nejakú obetu lásky. Na výmenu. Pane Bože, dávam ti dar. Môžeš vypočuť túto prosbu? Dá sa aj vymeniť život. Všelijaké také prípady máme. Keď rehoľná sestra v kaplnke obetovala svoj život za dievča a to dievča bolo v tej chvíli uzdravené. Z ťažkých bolestí, rakoviny. Bola v momente uzdravená. A tá sestrička zomrela. Obetovala svoj život, dala zad na výmenu. Sa o tom nehovorí a nepíše. A poznám ten príbeh. Ona, dievča mladé, koľko mala tedy asi 20 rokov. Hej. Takže chcem povedať, že naozaj môžeš priniesť dar. Len Boh musí prijať. A on prijal obetu sestry Rehonej. Nemusel to urobiť. A prijal to. Čiže existuje toľko dobra, čo môžeme vykonať. A Boh to všetko môže fakt pre nás urobiť. Čiže on je nie automat, hodíš zdravás a vypadne niečo z toho, ale to je dialog s milujúcim Bohom a prinášanie obety z lásky, aby mohol byť vypočutý človek. Raz sme mali taký úmysel, sme sa modlili za dieťa, ktoré bolo poškodené maminom lone, že vlastne bolo riziko alebo malo vadu. A som sa modlil za to dieťa a bolo mi daná také posolstvo pre tých ľudí, že odmietnite potrat, odmietnite s láskou. Nie so strachom, s národí dieťa poškodené, s láskou odmietnite a bude zdravé. To s láskou spôsobí, že bude zdravé. Fú, ja som sa na tým zamyslel, že s láskou, keď niečo robíš, sa dejú zázraky. Nie nervózne, lebo to niekto chcel. Ale ľúbim. A preto sa dejú zázraky. Preto milujúcemu Boha je všetko možné. Ako Boh všetko možné aj tomu, kto miluje. Lebo Boh je láska. A kto je láska, ten je s ním spojený. Čiže nás Boh učí modliť sa s láskou. Učí dôverovať. Učí prežívať hlboký vzťah
aby sa diali Božie veci. Čiže to, že niekto není uzdravený na naše modlitby, neznamená, že má slabú vieru, ale nemusí byť ten vypočutý, lebo ten človek už dozrel pre nebo. Ale vždy môžeš ponúknuť Bohu dar duchovný, tej modlitby, obety, postu. A on sa rozhodne, že fakt beriem od teba. Lebo vidím, že to myslíš úprimne. A ten človek bude uzdravený. Vždy sa aj pýtam, keď niekto som modlím, či ten človek je zrelý pre nebo. Či to je Božia vôľa. Či to nie je náhodou, že sná dať človeku vrátiť život. Lebo možno, že naozaj väčšie dobro trpenieho a preto slzy páču, ale preto človek je lepšie už ísť. Aj vyšiel do neba. A naučiť sa prijímať, že to je Božia vôľa. Nebať sa toho. Lebo keď máme dar viery, my sme spojení so svätými aj s nebom a sme prepojení s nimi. To znamená, že ducho sme spolu. Aj keď odíde, sme stále spolu. My sme stále spolu. Stále máme jedno spoločenstvo. Nám treba spodiť tie spoločenstva na zemi, nebi a dať to dokopy. A myslím, že o to tu ide, nie? Čiže keď sa idete modliť, zvolajte všetkých tých. Pri svätej omši sú všetci anjeli prítomní, nikto nechýba. Všetky tie miliády a všetci svätí. Pri každej omši sú všetci asi prítomní, lebo a pri každej všade na svete nikto nechýba. Oni nemajú problém byť súčasne na 5000 omšech. Hej? Všade bude ten istý. To je tak silné spoločenstvo a my máme sa s nimi spájať. Preto je dobré, keď sa nechávame Bohom premieniať ako Eucharistia. Aby aj ten náš život bol s ním spojený. Aby sa diali tieto veci. Keď Boh ponúka milosti, my si to vážne a On nám ich dáva. On veľmi túži, aby človek zažil zázrak. On potom to túži. Len chce nás pripraviť pre ten zázrak. Čo chceš? Aby si uveril, že ťa mám rád. Takže zázraky nie kvôli nejakej kuriozite. Wow. Hej? A zázrak, pretože ľubíš. To je to, že všetko je možné Bohu. A tak myslím, že by bolo dobré, keby ste tie modlitby, keď dávate Bohu, aby ste ich dávali s láskou, aby ste vedeli prijať Božú vôľu, akákoľvek bude, či vypočuje, nevypočuje, nehnevať sa, ale prijať to a predkladať mu znova ďalšie prosby. Sa neunaviť prosbami. A žiť tak, aby ste mohli ponúknuť mu svoj vlastný život. Že Bože, chcem žiť na Tvoju čas a slávu, tak príjmi môj každý deň, ktorý chceš, bude tvoj. Chcem ti ho darovať. Začneš ráno, pripravíš sa na darovanie, večer skončíš. Ješ do postielky. Hej, Bože, dávam ti to. Príjmi to. Čo nebolo dobré, prosím, odpusť. Čo bolo dobré, tak dúfam, že ťa poteší. A dať tie dary. A myslím, že toto je tá schopnosť života žiť. Že vedieť sa darovať z lásky. Predstavte, že dvaja spolu chodia a sa nevedia darovať jeden druhému z lásky. Majú strach, majú obavy. A môžeš veriť, na čo urobíš. Buď to bude vzťah, ktorý je hlboký, pravdivý, alebo plný strachu a neistoty. Ale to je problém. Bo darovať sa treba. Myslím, že aj povolanie ako také, keď si človek uvedomí, že sme povolaní všetci do neba, tak to je povolanie k plnosti lásky. A to jedno, či ideš cez duchovné zasvetenie alebo cez manželstvo. To je jedno. To len to, aby si vykročil. A miloval tam, kde si. Aby to bolo podstatné, že chcem naplno žiť to, čo žijem. Naplno. Aj samota, to je spôsob života. Čo môže darovať Bohu všetko, čo má a necíti, že má vstúpiť do manželstva
a zasvetený život nevie urobiť to rozhodnutie, tak zasvet svoj život nejakej službe lásky. Daj tomu taký význam, hĺbší význam, aby to nebolo nejaké len prežívanie, že zo dňa na deň nejak dožijem, ale daj tomu silu. Jednoducho urobiť to z lásky. A toto nás má môže dať odvahu, keď budeme z lásky konať. Byť bláznom. Byť bláznivý. Ja som sa to jedno dievča a myslím, že prežila všetko možné v živote a hovorí, že ja by som chcela slúžiť. Slúžiť, no? Niekde i slúžiť. Už aj som pracovala všetko možné. Chcem slúžiť. Chcem slúžiť. Túžba dávať sa. Slúžiť. Na misie. Do Trantárie. Teraz som mal vedieť, že tá odišli, kde si je, na Filipíny. Takisto. Zažili Boží dotyk, totálne všetko zmenili a už sú tam. A slovo fungujú. Čiže to je tá túžba dávať sa. Toto môže v nás nám spôsobiť vlastne, že túžba žiť duchovný vzťah s Bohom, duchovný život, duchovne prežívať tú svoj život. A potom fakt nemáš strach, ale sa dávaš, pretože ťa Boh chce mať. Takže nech príde svetlo do vašho života, aby ste urobili to rozhodnutie, aby ste išli za tým, aby ste mohli zázrak uzdravenia zažiť. Aby sa tak stalo. Lebo to byť uzdravenú dušu. Takú uzdravenú, ktorá je ochotná sa dať a nemá strach. Lebo niekedy máme strach, nie? Vnútri. Tak nech sa deje. Nie je Božia vec. Aj tak nám treba zomrieť toho, čo sa budeme bať. Nie? Keď nič nemáš, ako nespíš. Bo nič nemáš. A keď si myslíš, že niečo máš, tak potom nemáš spať, bo si myslíš, že niečo máš. Ty si len myslíš. Aj tak to si to nepatrí. O chvíľku odchádzaš. Takže ja by som tak pozval k tomu radostnému zomieraniu, v takej radosti, že Bože, chcem ti dať všetko. Urobi to v osobnutie. Keď cítite, že je čas urobiť nejakú darovať život nejakej službe, v misii, kdekoľvek, urobte to. Buďte trošku bláznivými. Život nielen o finančnej stabilite, a život je o stabilite lásky. Čiže aj toto je možné. Tak vás tom chcem povzbudiť. Bohu je všetko možné a nám je všetko možné, keď žijeme s ním. Ale čo je dôležité, že všetko možné, to nie je to, čo si my prajeme. To všetko možné je to, čo nás Boh môže použiť. Podľa Boží plánov. A keď nás On použije, určite to lepšie bude, ako sme si mysleli. Bo my špekulujeme, jak by to mohlo byť dobré. Tak nechaj už tak, nerieš to a On to vyrieši za teba. On urobí to za teba, keď mu dôveruješ. On naozaj má na tom múdrosť, aby vedel, čo je dôležité. Preto sa pýtaj, modlitbe, Bože, čo mám žiť? Povedz, ako to mám robiť a ja budem robiť. Ukáž mi, koho mám milovať a budem milovať. Ukáž, ako sa darovať. A keď ťa bude volať možno takým zvláštnym veciam, a nebať sa. Niekedy on úplne tak nelogicky koná. My ľudia si to premyslíme a Pán Boh to robí úplne ináč. Hej. Úplne ti rozbije tvoje konštrukcie a si to nešťastný. Jak to je možné? Kľud. Ešte sa všetko môže úplne zmeniť. A on na poslednú chvíľu zmení. Ja sa tak smiem niekedy, keď to všetko naplánujeme, jak to bude, a potom všetko zmení. A potom sa tešíme, že to bolo ináč. Bo to bolo lepšie. Len sa nepriečiť tomu, že to bolo lepšie. A si nemyslieť, že sme lepší ako on. Takže toto je také veľmi, veľmi pekné prežívať s ním spoločenstvo. Tie dary neba sú pre nás pripravené. Tak vás pozývam na kolená k Pánovi. A otvoriť srdce, aby mohli prísť. Aj na tej adorácii jednoduchá odpoveď je, kto otvorí srdce, dostane milosti. Ale musí otvoriť. Lebo Boh sa skláňa pred našou voľou. A je všemohúci, nemohúci pred nami, lebo nás stvoril tak.
Čiže len tú milosť. Prosme si takú milosť od tvojho srdca. Aj mohla prísť milosť uzdravenia, mohli byť tými, ako mám byť. A preto vás pozývam zjednotiť sa modlitbe. Kde budete doma, kdekoľvek, sa spojite s nami. Nech spolu prosíme za tých, čo potrebujú milosť uzdravenia. Viem o troch ľuďoch, že boli uzdravení počas slávnosti blahorečenia. Jedna žena, ktorá mala problém s bolestiami bolesti kĺbov, nemohla chodiť, nemohla ruku niekomu podať, všetko bolelo, bola uzdravená v tej chvíli, keď padala látka z toho obrazu Anky Kolesárovej. Ona mi tak povedala aj napísala svedectvo. Bola v tej chvíli uzdravená. 5 kvapiek vody na ňu spadlo. 5 ich zratala na horúcom slnku. Sa pýta maža, to čo prší? Nie. A čo vidíš? Kvapky vody. Na ňu spadlo 5 kvapiek, ako 5 Kristových rán. A bola v tej chvíli uzdravená. Ďalšia bola uzdravená doma. A pozerala slávnosť a bola uzdravená z dvoch zranení, zo zneužívania. V 9 bola zneužívaná do 12. 12 počala babetko a potom potratila. Doteraz mama nevie, že bola tehotná malička, že bola zneužívaná. Ona celý život prežívala svoje trápenie. Hej, že to seba odsudzovanie. A Boh ju uzdravil. Napísala mi krásne list o uzdravení. V tej chvíli, keď padala látka z obrazu, k nej vstúpila Anka do izby. V bielých šatách. A ju objala. A jej doniesla babetko, ktoré potratila 12. A bola uzdravená. Vie o tom rozprávať. A nebojí sa. A keď to toľko bolo, tie roky zneužívania. A tretia žena bola uzdravená takisto. Mi prišla povedať nedávno jedna pani. Podala, že bola som uzdravená zo zneužívania. Nechcíte moje meno? Len vám ďakujem. A odišla. Takže je možné, že bolo veľa ľudí uzdravených. Len to je taká citlivá oblasť, o ktorej nikto nechce rozprávať, že sa to stalo. A myslím, že veľmi veľa žien to prežilo, len o tom nehovoria, trápia sa a sa na to nemyslieť, ale boli uzdravení. Takže to nebo otvorené na slavnosti blahorečenia bolo, tak a teraz to prebieha stále, takže môžete kedykoľvek prosiť za takého človeka Anku a ona uteká. Ona hneď sa teší, že niekto bude uzdravený. Viete, ak sa veľmi teší a chodí za Ježišom dranka. Ježišu, prosím ťa, tu je dievča. Pláče, trápi sa. A on čo urobí? On má slabosť na Anku, lebo má veľmi rád. A má slabosť na tú bolesť dievčate. A preto ide, aby jej pomohol, aby ju vyliečil z jej rán, za ktoré vôbec nemôže. Preto aj toto tu je o tom, že Panna Mária je matka zneužitých detí. Hej, matka zneužitých detí. Lebo deti, ktoré boli zneužité, im často chýba mama. Mám príbeh, keď mama zomrela a deti boli zneužívané. Keď chýbala mamka. Hej, čiže toto mama. Hej. Panna Mária ako matka zneužitých detí. Ona každé dieťa miluje. A túli k svojmu srdcu aj bolo uzdravené. Panna Mária, keď objíme, tak tíši bolesti. Tak ja ju volám anesteziologička. Ona keď objíme, tak je dobré. Dieťa môže zaspať mamino objatí. Anka ťahá Ježiša, poď. Najprv ona objíme, lebo Ježiša boja sa, pretože je muž a ona bola zneužívaná, nejaká teda dievčina a sa bojí. Objatie Ježiša, to je muž, tak Anka objíme prvá. A tak upokojí, utíši Ankino objatie, sladučké, krásne. A potom príde Ježiš a hovorí, a Ježiš ju objíme. A v objatí uzdraví. Kristovými ranami sú deti uzdravované. A je to veľmi pekné. A potom sú veľmi šťastné. A o tom píšu a sa tešia, že sa Boh dotkol ich života po rokoch rodičných terapeutických sedení a nočných mor a tabletiek antidepresiv sú zrazu uzdravení. A už nič nemajú, žiadny problém. Sa tešia. A potom si vyberajú život. Či zasvetený, alebo
alebo život v manželstve po tých zraneniach sú schopní žiť normálne intimne. A to je také pekné. Takže môžeme sa na nich myslieť. Dobre, je ich veľmi veľa tých detí a tak ďalej, to je veľmi veľa. A myslím, že to, čo sa teraz tlačí, tá vlna LGBTI, to bude o zneužívaní detí. Deti sú bezbranné, sa nevedia brániť. Ak tam nie je citové puto a sa s deťmi len tak prehazuje, tak tam je problém častokrát, lebo zneužívané deti sú častokrát zneužívané maminým priateľom. Lebo on nemá vzťah k deťom, k tým to nie sú jeho deti, nemá k tým citový vzťah. A dostal sa do rodiny a sú sa nie z také situácie, že zrazu sa niečo také deje, hej? A to je nebezpečné. Dobre? Takže preto treba nám normálne rodiny. Normálne rodiny, aj tam sa to môže stať, aj tam sú zlyhania, ale normálna rodina je najväčším bezpečím, takým hniezdom lásky. Tak prosím, modlite sa za dobré vzťahy, dobré manželstva, aby vaše deti boli bezpečí. Aby to bolo hniezdo. Aby sa tam cítili naozaj chránené. No a my budeme pomáhať. Dobre, vás prosím o modlitby, takisto a tie úmysly aj za to svetorečenie Anky, pretože keď bola svetorečená, tak sa kult rozšíri na celý svet. Čiže ona bude rozprávať v všetkých jazykoch svetových. Aj takých kmeňových nejakých. Kde sa budú modliť Anke, ona každému sa prihovorí a každému pomôže. A vie byť všade na celom svete súčasne. A to by bola milosť, nie? Keby mohli tak poznávať. No, už sú na Filipínach, sú tie Ankine relikvie, aj v Južnej Amerike, aj všade možne, už sú prvostupňové relikvie. A tak sa vlastne pripravujú veci. Nech ju pozná svet a nech čo najviac detí ochranených. Naprior Aničky a za pomoci aj našej mamky. Máme nejaké otázky? Ste písali otázky, aby som prešiel k tomu, lebo je dosť hodina, aby som vás neunavil ani seba príliš, ani vás, aby to všetko malo svoj mier. Takým ešte nalistujem tie z tých otázok. Vzhľadom na to teda, že sú tu jednak mladí, ktorí túžia po vzťahu, po láske, sú tu aj páry, ktoré sa pripravujú na to, aby manželstvo bolo naozaj tým zjavením Božej lásky. Celé to máme tak nesené príkladom a príhovorom svätej blahoslavenej Anky Kolesárovej. Čo by si myslela tak povedať, že čo by tak odkazovala, alebo aké boli také tie princípy toho, tej prípravy na manželstvo podľa toho nejakého duchovného odkazu Anky Kolesárovej? Dnes dosť veľa mladých je chyba také tie stále to väzby. Ocko nechá rodinu, mamka žije v Rakúsku a deti žijú s niekým. Hej, napríklad taký obraz, že a tam chýba nejaký tá citová väzba, také ako rodine býva. Hej, taký stále vzťah. A kvôli tomu, že je to taký stav, že je to tak, mladí chcú vytvoriť vzťah a preto oni by chceli žiť niečo, čo je pevné. Nechcú skončiť, jak predtým, aby deti boli zasazitové, hladné a osamelé. A preto vždy mladým, ktorí nejak hľadajú cestu skrz aj tie všetky trápenia, hovorím, vždy si vzbuďte víziu, ako chcete. Napríklad, že aj zlá škola je škola a ja chcem také množstvo, čo sa nerozpadne. Lebo u nás sa rozpadlo a ja chcem, aby sa nerozpadlo. Čiže aj tak sa to dá. Čiže jednoducho uvedomiť si, že keď vytvoríš tú rodinu a naozaj zaslúžiš tú vzťah na Bohu, nie na egoizme, žiadostivosti, ale na obeti a láske, tak tvoje manželstvo môže vydržať, pretože má dobré základy. Hovorím mladým, keď budujete alebo chystáte stavať dom, vytvorte dobré základy a to je vaše hodnoty, ktoré máte, vaše čnosti, ktoré máte, sú vlastne tie vytvárajú základy. Čiže vy môžete pre svoj budúci dom lásky robiť to, že zhutníte svoje základy, dáte tam kamene, ako je vernosť, úcta, dôvera, dôležité veci, nie? Do základov. Keď s mladým prechádzam s tínežermi, tak kreslíme doma, tak si pomenúvame kamene, čo tam dávame do základov, hej? A oni hovoria, aký kameň tam chcú mať. A z oboch strán, aj ona, aj on. Hej? Čiže vytvoriť základy,
pre budúce manželstvo, aby sa rodina nerozpadla. Hej. To je to najlepšie, čo môžeme robiť. A keď vytvárate vzťahy a ste to snúbenci, si uvedomiť, že láska je obeta. To nie je užívanie si. Láska je obeta. A ak my k tomu nedojdeme, k obeti, tak ten vzťah nevydrží. Lebo to užívanie skončí, keď príde ťažkosti. Stačí hádka, stačí choroba, stačí dieťa, po noci nespíš a zrazu sa ti mení život. Ak človek nie je nastavený pre lásku, tak veľmi ťažko to zvládne, že treba objať aj kríž. Preto treba sa otvoriť pre čistú lásku. Čistá láska je boj proti žiadostivosti. Čistá láska je dôkazom toho, že to vieme zvládnuť. To znamená, že nám záleží na seba zaprení a vieme mať vzťah aj čistý. To znamená, že nás to niečo stojí. A to je schudnenie základov pre budúce manželstvo. Schudňovať, liať betón. Práve takým spôsobom. Stalo sa niečo nečisté, tak to oľutujeme. Začneme odznova. Urobme hrubú čiaru, začneme odznova a chcem mať jasné, čo máme v základoch obaja. Zaleme betón milosrdenstva, to peď zatieče do tých kameňov a máš veniec železobetónový a môžeš stávať a stávať aj mrakodrap. Aj 15 detí môžeš mať. Každé poschodie jedno dieťa. Hej. Naši mali 6 poschodový dom. Mám 3 sestry, 2 bratov. Hej. Takže chcem povedať, že naozaj, že len potrebuješ základy schutniť a sa tom rozprávajte otvorene, že čo ty ponúkaš do vzťahu a čo ja ponúkam do vzťahu a čo spolu chceme priniesť pre vlastné deti. Nejakú tú obetu lásky. Čiže veď, teraz začína pôst napríklad, hej, v postnom dobe. A možno rozmýšľate nad tým, že ako ten pôst prežiť, aby bola radosť veľkonočná. Ako to prežiť, ten pôst, alebo keď človek berie pôst vážne, tak potom ozaj prežije tú veľkonočnú radosť. Lebo odriekanie sa to nie je to, že budem hladný, ale že prinášam duchovné dary. Čiže aj odriekanie sa žiť čisto, to je nádherný dar, ktorý prinášaš ako perlu do pokladnice manželskej lásky. Z čoho môžu aj deťom dať potom pre porozumenie vo vzťahu. Čiže to sú krásne veci, ktoré môžete vlastne priniesť. Alebo dvaja mladí začali spolu bývať, trápilo to rodiny obe, ženucho si zobrali vraj štýlovo podľa dnešnej doby a trápilo ich to veľmi. Aj tí mladí cítili, že to zle robia, že to nerobia dobre. Normálne sa odsťahli od seba, odišli z toho spoločného bývania. Neviem koľko, pol roka, možno rok, žili čisto. Keď bola svadba, bola taká radosť na svadbe, že rodiny hodnotili, že to je kvôli tej čistote. Prežili veľkánsku radosť. Keď spolu bývali, boli smutné rodiny. Keď začali žiť čisto, sa tešili. A svadba, to bola nekonečná, obrovská radosť. Nevedeli ju opísať jedného. A že potom to až po svadbe hodnotili, že čo to spôsobilo takú radosť. Lebo priniesli obetu. Dar, lebo sa by povedali, že pre našu lásku to obetuje, pre naše deti aj boli zdravé, aj boli verné, aby deti vedeli zvládnuť čistotu. Čiže možnosť je úžasné darovať vlastne do svojho manželstva nejaký ten poklad, nejakú ten klenot, vybrúsiť ako ten diamant. Vlastne, lebo čistota to je diamant, veľmi cenný. A človek môže ťa vždy uznova. A povedať, chcem to obetovať. Je postné obdobie, budeme žiť čisto. Je postné obdobie bez alkoholu, bez cigarety. To robíte, nie? Môžete to urobiť. A to je taký pekný symbol, že skúsme niečo pre to urobiť. A môžete sa dohodnúť. Len vy sa vy dvaja dohodnite, čo by ste chceli asi do toho vzťahu priniesť nejakú duchovný dar. Takže toto vás môže spájať, lebo obeta ľudí spája a požitok rozdeľuje. Je to asi ten princíp. A obeta spoločná vás spojí. A požitok vás tak poháda. Bo to, jak to si myslel, to prečo a tak. Človek sa hneď pobije o požitok. Čiže tá žiadostivosť, že hádky a tak ďalej. Ale keď má priniesť obetu, tá obetu sa nebudú hádať. Je to bolo trápne, nie? Takže ktokoľko, čak obetujem z lásky. Tak nebudeš mi vyčítať, či ťa dosť milujem. Však ťa milujem, nestačí. Hej. Že ty máš ma málo rád. Hej, čo ako ťa mať radšej. Takže asi tak, že tá obeta, asi najlepšie obeta,
má ich pripraviť na manželstvo. Dať si nejakú spoločnú obetu. Dvaja mladí vysokoškoláci po takej prednáške o čistote prestali žiť intimne, keď je oslavovali rok čistého života, ma vyhľadali. A my prišli poďakovať. Už rok žijeme čisto. A sme veľmi šťastní, lebo veľmi medzi nami vzrástla úcta dôvera. Vo vzťahu. Úcta dôvera. To takto povedla aj úcta dôvera. Jeden chám mi hovorí, že vždy, keď sa vyspí s babou, má zlý pocit z toho. A vždy má túžbu to urobiť. Ale niekedy sa ovládol a hovorí, tedy som si ju tak vážil. Bola pre mňa oveľa vzácnejšia. Keď som sa s ňou vyspal. Aj keď som mal chuť, ale ja som to neurobil a som si ju viac vážil. A sme sa vedeli pekne prosprávať. Ale ak bol sex, už nebol rozhovor. No to vždy tak doba bralo tú komunikáciu. A preto hovorí, tak túži mať čisté chvíle s ňou, aby som s ňou budoval vzťah. Čiže pekne, nie? To podal chlán, že v sade tá žiadostivosť mu ničí lásku, ničí vzťah k nej. A čistota naopak komunikuje. A podal, veľmi si uvážim, keď to neurobíme. A on vypotreboval si ženu vážiť. Neznamená, že si neváži seba, alebo tak ju, ale viac akoby taká bázeň rastie mužovi, keď sa tá žena ochráni, alebo ju ochráni on sám. Že ju nechajú zabalenú, nepoužitú, hej? Nechajú tak, ako máš byť, dievča. Až budeš mať manžela, tak pôjdem, on bude a jemu budeš patriť. Ale teraz si dievča, hej? Budeme ťa chrániť. Všetci. Aj ty, aj ja ťa budem chrániť. Lebo ťa mám rád. Tak buď tajemstvom. Hej. Toto je asi také silné, že byť tajemstvom lásky. Takže toto asi by som tak odporučil, možno skúsiť aj ten post na čas prežiť. A potom človek počasie zistí, že wow, toľko vecí dá prežiť pekných a že to má hodnotu. Ako deťom to obetovať. A možno vám to povedať, však skúsme, sa vezmeme, prejde po roka, sme svoji a možno aj skôr, to nevydržíme trošku čisto žiť. A verte, že sa vám to mnohonásobne vráti v manželstve. Ako vzájemná úcta dôvera. Ako vernosť. Ako dokázaná v čistote teraz. Vernosť aj potom. To je tak silné vklady. A modlite sa spolu. Ak máte sumerickú lásku, modlite sa. Nech bude Boh s vami. Nech nie ste bez Neho. Než váš šťah, ak je o láske, nech tam nechýba láska s veľkým L. Lebo On je ten, čo to má na starosti. Vymyslel mužov ženy a povedal, že tak sa množte. Prinášajte obetu lásky. Plníte jeden k druhému. Buďte jedno. To je veľmi pekné. Takže to, nech to bude o láske. Ten vzťah. Práve jedna z tých otázok je, ako podľa vás vyzerá to správne chodenie, takže asi sa z toho dá tak nejako už spovedaného vyvodiť, teda podľa vás, ako vyzerá to správne chodenie, dôvera, modlitba. Pri tom chodenie asi je dosť dôležitý ten prvok možno aj toho rozlíšenia, či je naozaj napriek všetkej emócii a možno nejakým úvahám aj smeruje k tomu, že by snáď mohol byť ten správny, ale predsa len človek potrebuje tú vnútornú istotu. Čo sú také tie faktory, ktoré môžu dať skutočnú istotu, že je ten správny, je tá správna? Tak ľudia potrebujú byť zladení vnútorne. Lebo tie vonkajšie veci to vždy budú nejak prežívať nejakú tú svoju nedokonalosť, ale vnútorné to zladenie duší, by sme to mohli nazvať, hej, to je to najkrajšie, čo môže vzniknúť, keď ľudia sú nastavení jedno pre toho počúvať jeho srdce. Aby sa navzájom vedeli počúvať. Počúvať srdce. Nielen ústa, ale srdce. Že čo chce povedať tým, čo mi hovorí. Nie, že čo mi hovorí, ale čo chce povedať tým, že mi to hovorí. My chlapi niekedy nerozumieme ženy, rozprávajú naopak. Tak hovorí a ináč myslí. A chlap, nie, on chce lopatisticky, tak mi povedz, čo vlastne chceš. A ono, nie. On to povie naopak, že nie, to nevadí. A strašne to vadí. Ona to naopak povie. A ten chlap to povie, že až mi to nevadilo, hej, a potom reve dva dní. Lebo si to nevšimol, že jej to vadilo, hej. Čiže
to je niekedy ťažké. Preto by bolo dobre, keby ste sa tak učili tak vnútorne rozumieť, komunikovať jeden druhému, že by toto mohlo byť vytvorenie vzťahu skrze ten vnútorný rozmer. A Boh pôjde pomáhať v týchto veciach, bude to pomáhať. No a ľudský tam treba vedieť, čo vlastne chceme. Hej. Tie ľudské nejaké predpoklady pre ten vzťah, že čo očakávate od manželstva. Hej, čo očakávate, lebo po roku manželstva, keď vznikne ten manželské večery, tam kladú otázku, čo ste očakávali od manželstva. Po roku asi píšu také, že hotovo. Hej. Po roku zistili, že sa vzdialili možno od myšlienky, prečo išli do spodov vzťahu. Ale to je tak, už teraz sa zamýšľať nad tým, že čo čakáme od toho a sa o tom prospávať. Čo čakáte od manželstva. Že to nebolo to, že ja čakám sex a ty, hej. Nechu, že ja by som chcel rodinu. Hej, takže jedno druhé sa nemusí vylúčiť. Ale že čo je ucieľom manželstva. Aby to nebolo také, že úplne nepredstaví, že prečo máme vzťah. Takže asi tak. Možno tam si to povedať aj ľudsky. A potom dokazovať ľudsky, každý deň. To chodenie je dobré, keď človek chodí tak, aby chodil. Hej. To znamená, že tvoril niečo spolu. Budoval ten vzťah. Preto žiť v čistej láske, objatie, jemné, krásne pritulenie a nechať poklady. Tak s údivom, s obdivom. Tak žasnúť nad tým úrazom. Požehnať, poboskať a chrániť. V čistej láske. Bez vášnivých objatí, bez vášnivých boskov. Skôr tak priateľsky, ako po veľpiesni čítame, že priateľka moja, sestrička moja, poď. Takže priateľka či sestrička? Tá aj jedno, aj druhé. To nie sú dve, nie, to je jedna. Ona je moja priateľka. A je moja sestrička, kým nebude moja. Takže sa spravedlňujem ako vlastnej sestre, že ťa chránim a mám ťa rád. Jak brat sestru chráni. Učiť ho takto. No dievčatá majú rady, keď majú brata, nie? Také, čo bude chrániť. Takže sa dievčatá zožente bratov, dobre? Keď nemáš doma takého, tak nech bude to tvoj brat a potom uvidíme, hej? Však bratov môžeš mať viac, nie? Jeden sa prejaví a bude taký bližší. Hej? Takže asi tak, buď tou sestričkou a potom priateľkou. A bude to pekné. Hej, takže tak vám odporúčam. A nechodiť do tmy, do samoty, kde je pokušenie. Choďte medzi ľudí a sa tie ešte na slniečko choďte. Nech tam je veľa slnka, keď ste spolu. Aby tam nebola tma, hriech, nečisté veci. Jednoducho, aby ste sa tešili, že ste spolu. Nech máte radosť z toho, že ste boli spolu a nesmutok, že ste boli spolu. Bo ste zlyhali. Chápeme? Si môžete narobiť zlé pocity zo vzťahu. Nech máte dobré pocity z vašich stretnutí. Toto tak. No je to obeta čistá láska. Poprosne Aničku, nech vám na čo za to aj vyprosí. Však to je pekné, je? Balíček je zapalený a odozdaný. Nech sa stará pán. Nech to premení. Má to cenu. Obrovskú cenu. A potom budete mať deti a deťom o tom rozprávate. Ako majú deti žiť. Bo keď budete žiť vy sami, tak deťom nič môžete povedať. V podstate deti vysmejú. No čo mi hovoríš? Ja viem, ako to bolo. Sa dozvedia všetko deti od starej mami. Od maminej priateľky. Všetko sa dozvedia. Hej, chápete? To nebude tajemstvo. Deti sú zvedavé. Oni budú šprtať a hľadať, že ak to bolo. Preto vám odporúčam, žite tak, aby ste mohli byť svedectvom čistej lásky pre deti, aby vaše deti mohli byť svedectvom čistej lásky pre svoje deti. Pochopili? To sú vaše rodinné poklady. Tak si ich chránite ako depozit. Rodinný poklad, depozit, obrovské bohatstvo, láske, čistý. A potom sa môžu stať, že vaše rodiny budú držať pokope, sa nebudú rozvádzať, lebo sa berú z čistej lásky. Bude tam vzájomnosť, úcta, dôvera. Tí sa tešia, my sme také manželstvo ako rodičia, lebo oni sú zlatí a my sme tiež takto. A dnes máme krásne manželstvo mladých, čistých vzťahov, lebo rodičia mali tiež čisté vzťahy. A to je požehnanie, to cítite v rodine. Takže tam je sľudia nad vecou. Že tam nie je žiadostivosť, ktorá ničí, ale úcta, ktorá chráni. Tak vám prajem také sväté vzťahy. Nech máme sväté rodiny, sväté manželstva, svätých snúbencov, svätých chodiacich spolu.
Nech sa páči, aby som nemali ja len slovo. Druhá otázka je len veľmi konkrétna, sa týka dátumu celodennej adorácie vo Vysokej. Myslím, že to je 7. marec. Som si všimol 7. marec. 7. to je sobotu, celodenná adorácia, to vlastne na druhý deň je MDŽ. No. Jedna malá otázka. Ale ako... priznám, že budú rúže. Lebo no, akam... Každopádne, ako si hovorí, ak by teda sa nedalo tam cestovať, tak to spojenie duchovné, možno cez adoráciu niekde inde, ale celkom určite spojiť možné sa. To. Ja verím, že keď sa spojíte s láskou, že sa budú diať veci. Ako na štadióne. Dobre? Priame vysielanie, neviem, či to budeme robiť, to cez internet to neviem, to, či to bude také veci robiť. Možno to necháme ako súkromí a možno raz sa to otvorí. A toto je prvýkrát. Ale Pánu Bohu, to je jedno, kde ste. Či ste tu, alebo na Filipinách. Vlastne tam sme všetci spolu. Pred Bohom. Takže nech sa páči. Ešte možnosť zodpovedať na nejaké vaše otázky, takého cesa vzťahu s Bohom, vzťahu medzi vami navzájom mladými. Môžeme krátko premyslieť. Poznáte to? Kto ho pozná, ruka hore? No, to je prstenok. Prstenok striborný. Prstenok vnútornej krásy. Veľmi obľúbený. Je veľmi pekný. Symbolom túžby po vnútornej kráse. Na Valentína ho dostali mladí ako dar. Minulého roku. A tých prstenokov je kopec, ide medzi mladých. Si môžete popozerať, ako vyzerá. Nie, že zmizne. Dobre? Mám ešte jeden. Tieto prstenky sa nedajú objednať. Dajú sa získať pri Aničke. Čiže musíte tam cestovať. A ľudia idú aj z Čiech na otočku. Prídu tam a idú naspäť. Na hodinku, na dve. Sa pomodlia pri rekviári. Je požehnanie prstenkov. A idete domov s prstienkom Akiko Saravej. Sú tam tri záväzky. Žiť čisté vzťahy. Druhý záväzok. Žiť sviatostný život. Sveta spolu, sveta primanie. Tretí záväzok. Pomodliť sa tri zdravasy k Pane Márii. Za srdce múdre, čisté a milujúce. Tri zdravasy. Keď zabudneš, nemáš riech. Každý deň sa pomodliť, ak môžeš. Len aby si pamätala. Je to pre dievčatá. Prstienok, preto hovorím o dievčatám. Chlapci, ak chcú mať prstenok, prosím? Není zatiaľ pánska verzia, zatiaľ pánska verzia, že zonáci dievča. Aspoň taký máme možnosť odišiť, že kto je muž a žena, že ženy môžu nosiť ten prstenok a že žasnú nad tým, že to nosí ten prstenok. Ako tak prijať, že tam aj mohli mať prstenok a sa tešiť z toho, že ona nosí prstenok, že a možno súbe s dievčatkou jednoducho dá svoj som, všetko, chlapci chodia za mnou, že by chceli prstenok pre dievča. Hej? A to je chán, keď dá dievčatu prstenok čistej lásky, tak to je nádhera. To je gesto, nie? To dievčatá sú také, že no ale to je také, že musí byť rozhodnutie osobné. Dobre? Žiadne, že moja brimová dcera bude mať, musí sa ma chcieť a musí sa pre ňo prísť. Aj dostala osobitné požehnanie. Pritom takže na prútiach, aj točia, hoď kedy mladí dobehnú, keď chceli, tak môžete si takisto to získať. Tak si ho môžete popozerať. Môžete si ho vybrať, vyskúšať, či náhodou vám na prsti, či vám sedí na vaše ručky. Niečo tá trošku väčšie čísla sú možno. Hej. Ale sú všetky čísla. Od 45 až po 63. Hej, takže... To je pre chalánov v podstate, hej? Teda, prosím? To je pre chalánov potom tým pádom, keď hovoríš, že to je priemer prsta, nie? Nie. Ale treba si uvedomiť, že aj pre chlapcov možno niečo vznikne. A ja už mám prototyp nejaký, chlapčenský, a nie je to prsteň. Je to náramok. A sú tam prvky z toho prstenia, ale takým mužským spôsobom, taký mužský kvet. Vyzerá jak z kameňov, tie lupene. A mužské. Je to iné. A
prosenie je urobené zo stoniek. Tam sú tri stonky, tri kvietky a tri stonky. A je obtočené tie stonky vlastne okolo prsta. A sú to vlastne ten akoby symbolický ten relikviár, ktorý má tri kvietky. Tu na, tam sú tiež tri kvietky. Lebo niekto napríklad zomrie, hej, v stave nejakej povesti svetosti, tak ho pochováme, potom ho blahorečíme, vykopeme, naporcujeme do relikviárov a potom boskávame. Hovorím, nemôžeme začať skôr, kým ešte žijú. Takže ten prsten je symbolom relikvie lásky. Že môžeš byť tou ženou, ktorú je hodné poboskať. Čiže ten prsten je symbolom toho relikviára. Že jak byť ako ona. Byť tak krásna ako ona. Čiže to je výraz túžby po vnútornej kráse. A nosí ho dievčatá aj vydaté ženy. Hej, podstatou je, že chce mať čisté vzťahy. Majú ho dievčatá v Čenakole. S minulosťou ťažkou, keď sa predávali za peniaze. Som im daroval 23 prstienkov. Dievčatá dostali ako darček. Všetky chceli. Zapýta, chcete? Ja sa vrátim o dva mesiace, prídem, mám dnesie prstienky. Tak som išiel s jedným spolubratom, dvaja kňazi sme išli a sme dnesie prstienky. Tá predstavená ich matka, potetovaná, povedala, že vy neviete si predstaviť, čo ste im priniesli, vy ste im priniesli nádej, lebo neverili v hodnotu, seba hodnotu. Hej, takže aj oni tiež plakali, rozpali o tom, že jedna hovorí, môj ocko je grázel. Ďalšia hovorí, ďalšie je, že nemajú ocka. Jedna hovorí, už roky mi nikto nezavolal z domu. Ja nikomu doma nechýbam. Už roky žije v komunite, nikto ju nechce. Čiže to sú tak boľavé ptáčatka, vyhodené z hniezda. A sa nevedia dostať naspäť do hniezdečka. Dievčatá som nazval tak ubolené a preto sú tak pozraňované tou minulosťou. Takže chcem vám podať, že aj oni nosia prstienok. A vedeli, že sú krásne. A si to uvedomili. Jedna sa rozplakala a mi hovorí, ja mám pocit ako ten syn, čo preflakal majetok s prostitútkami. A vy ste mi dali prsteň. Hej. Že mám hodnotu. Že patrím niekomu. Alebo to je prsteň princeznej. To znamená, že je tá krása. A tie, čo boli na štadióne, v bielých šatách, na slavnosti blahorečenia, hore to bol tak nádherný zažitok, že sa nedá to zabudnúť. 30 000 ľudí tlieskalo, nespívalo a oni kračali ako panny, sprevádzali vlastne Ankin relikviár, 20 dievčat. A mnohé by to chceli vyskúšať, lenže už sa mnou spomenula. Hej. Šaty máme schované, dá sa dievčatá vyskúšať. Ale podali mi jednu zaujímavú vec, že keď zdajú prstenok, majú pocit, že majú biele šaty. Každá jedna ich má. Nikto ich nevidí. A ten pocit biely šiat. To je nádherné. Takže vám prajem ten pocit biely šiat. Aby ste kráčali s tou hrdou krásou. Hej. Nepyšnou, ale hrdou. Vážiť si seba samou, lebo si žena. Tak čo už to. Prajem vám, dievčatá, aby ste tú krásu vnútornú stále po nej túžili, aby ste ju rozvíjali a aby chlapci sa naučili ju obdivovať. Ale muži to vedia. Len musia stretnúť tú princeznú. To jak mužov je taká túžba stretnúť vzácnu ženu. Lebo je muž. A muža robí mužom vzácna žena. Pri nej sa cíti jak chlap. Hej, takže pri lacnej jak zviera. A pri vzácnej sa cíti muž. Tak vám prajem, aby tá mužnosť chlapcov bola mužná a vás chránili dievčatá. A vás dievčatá. Nech vám pomôže Pán aj napríklad blahoslavené Aničky. Srdečná vďaka za slovo, lebo je taká vzácny okamih, tieto také okamihy, kedy sa prelievajú a prelinajú duchovné obdobia, tak sú také niečím výnimočné. Je to úplne posledný deň, posledné hodiny, možno minúty toho fašiangu radosti a zároveň už tak cítime tú predchuť toho postného obdobia, že v tomto slove, jednak plnom svetla, plnom radosti, sa nám tak ukazuje aj tá cesta, alebo ten nejaký program pre tie nasledujúce dni, aj pre mladých chalanov, pre dievčatá, aby na konci toho celého snaženia naozaj bolo srdce, ktoré bude zase čistejšie, ktoré bude môcť úplne spokojne, bez vyčitiek svedomia si dať ten prstienok na prst a celkom určite, že bude mať
tú krásnu, ten krásny bielý šat a predpokladám, že súčasťou toho bude aj také vyzretie mužov, tých mužských srdc, hej, že to budú chlapi, ktorí budú chrániť niekoho, kto už existuje, alebo aj toho niekoho, koho ešte len spoznajú, tak toto nám želám aj ti aj za toto posolstvo a všetko ostatné. A nakoniec aj za celé svedectvo tvojej práce, ktorú robíš aj takto, že chodívaš medzi nás už viackrát a mnohokrát aj po celom Slovensku, nakoniec aj po celom svete. A že hovoríš o tom, že Boh je živý, že Boh je láska, že sú aj veľkí svätí, ktorí sú medzi nami, hoci to nedávna možno neviditeľní a že to je cesta aj pre nás. A že máme tých veľkých horodovníkov, spojenie neba, to nášho malého sveta a neba, to je úžasná perspektíva, tak ti za toto slovo ďakujem aj za všetko ostatné, čo si odnášajú títo mladí a ktorí celkom určite to budú reflektovať a tá milosť dnešného večera prinesie svoje ovoce, takže srdečná vďaka. Ja si predstavujem, že dievča ide na rande, si vezme prstenok a keď sa stretnú, tak mu ukáže prstenok. Hej, aha, čo znamená čistý vzťah. A že to je také, jak by si mala dôkaz o tom, že chce mať čistý vzťah, taký pevný bod, jak hovorí Archimedes, dajte im pevný bod a pohnem zeme guľou. Dajte im pevný bod, je túžba po krase a pomôžeš mi? Chcem byť krásna v tvojich očiach. Chcem byť. A to je to pozvanie k tajemstvu. Tak ja fakt vám prajem, aby ste mali vlastne tú dialog tej hlbokej, úplnej čistej lásky vo vzťahu. Že to stojí za to, že žena chodí s tým prstienkom, ktorý je krásny. Vy ho nemusíte mať a môžete tak chodiť. Môžete sa tešiť. To je veľmi silné. Vám prajem, aby ste mali taký hlboký duchovný prstenok. Anka, keď ju mladí videli, že sa im ukázala v bielých šatách, keď sú uzdravovaní, oni ju vidia iba raz. Jak sú uzdravení, už ju nevidia. A dostanú milosť ju vidieť. Mám 5-krát opis Anky, ako vyzerá. Sa podobajú opisy. Ľudia sa nepoznajú medzi sebou a všetci rovnako nerozprávajú, že ak vyzerá. Ona príde objať. A má prsteň. Má prsteň, ktorý má očko, má kameň červený aj biely. A raz je taký, raz taký. Neviem podľa čoho. Možno podľa toho, že ku komu prichádza. Ešte neviem, čo to, ale mi o tom píšu. Že vidia s prstenom. A keď sa pýtajú, že odkiaľ má prsten, to je od Ježiša. Je istúmný prsten. Od ženicha. Takže dievčatá, sa pripravte na nebo, tam budú prstenky. Príde na takové sarátu do UPCčka, tak ti poviem, že prečo to tak bolo. Prečo jeden bielý, jeden červený. Takže ja myslím, že môžeme aj tak. Ešte by som teda spomenul budúci týždeň. Pre budovanie vzťahu sú celkom dôležité aj také komunikačné veci alebo také schopnosti. A samozrejme, že sú mnohé aj iné veci, ktoré sa niekedy riešia aj v spovednici a niekedy aj mimo spovednice v poradniach, že Mário Švárd, psychológ, je v tomto veľmi uzbehnutý a takže aj tieto veci, ktoré sme dnes dostali na tej duchovnej rovine, budú rozvinuté takýmto spôsobom. No a čo sa týka putovania do Vysokej nad Uhom, tak ja som teda vďačný tiež za to, možno, že som tam mohol byť a odporúčam putovať do Vysokej nad Uhom. Je to požehnané miesto. Takže by sme sa ešte mohli krátkosti pomodliť a zaželám vám všetkým pokojnú noc a odhodlané prebudenie do rána Popolcovej stredy. Takže sa vidíme 12.30 na Svetej omši, prípadne o 8.00 večer, teraz jednorazovo zmenená u Františkanov o 20.00 hodine. Tak viete, Pane, chcem poďakovať za dnešný večer. Ti ďakujem, Pane, za srdce každého z týchto mladých ľudí. Ďakujem ti, Pane, za to, že si ho pozval na to miesto.
za každé slovo, ktoré mohol počuť. Ďakujem ti, Pane, za ich životné príbehy, všetky radosti a aj bolesti, ktoré prežili. A chcem ti, Pane, odovzdať zvlášť ich rany, aby si ich uzdravil teraz. V tejto chvíli boli uzdravení, aby sa niečoho nebali. Aby vedeli, že si s nimi a že patria tebe. Že ty ich svojimi ranami uzdravuješ. Že ty ich nežne obývaš. Že každému z nich dávaš pocit výnimočnosti a krásy. Ja ti, Pane, ďakujem za milosť nevinnosti, ktorú si chránil nebeskej matke, Pane Márii. Milosť nevinnosti, ktoré v každej mučeničke čistoty je neporušené. Za milosť nevinnosti, ktoré má každé dievča, ktoré prežilo zneužitie a je čistá, je úplne nevinná. Ti, Pane, ďakujem za to, že tú milosť nevinnosti tak dvíhaš vysoko, ako dar. A prosím ťa, aby sme všetci po tomto túžili. A sme boli čistí, a sme túžili byť čistí ako to dieťa. A sme boli túžili byť čistí ako nebeská matka. Ty, Pane, môžeš všetko pre nás urobiť. Ty máš schopnosť darovať človeku nevinnosť. Lebo ty miluješ hriešnikov a navraciaš nevinnosť kajúcim hriešnikom. Tí, ktorí sa kajajú. Takže, Pane, prosíme o pravokajúcnosť, o ľútosť nad vlastnými hriechmi. A prosíme ťa, Pane, aby si nám pomohol vytrvať na tejto ceste, aby sa nevzdali čistej lásky. Zorujem ti vízie životov týchto mladých ľudí. Zverujem ti ich povolanie životné k životu, manželstve či zasvetenému životu alebo nejakému inému zasveteniu v službe lásky. Pane, prosím ťa, aby si každému z nich pomohol objaviť tú vlastnú cestu svetosti. A nakoniec, Pane, ťa prosím, aby sme všetci prišli do neba. Navzájom si chceme modlitba pomáhať a byť si oporou. Pane, ťa chválim a ďakujem ti za túto chvíľu, za milosť svätých, ordovanie svätých. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Pán s vami. Ne vás, vašich priateľov a vašich drahých, žehná, ochraňuje, uzdravuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte mene Božom.